Dobrodružné hľadanie pokladu. Ahoj všetci, ja som Sofia a dnes sa spolu budeme hrať hru Dobrodružné hľadanie pokladu. Vysvetlím vám, ako túto hru hrať. Dobrodružné hľadanie pokladu je hra určená pre deti vo veku 6 až 12 rokov, ktorú môžeme hrať na pláži počas letných mesiacov. Hlavnými cieľmi hry je podporovať fyzickú aktivitu detí na pláži, zlepšiť schopnosť riešiť problémy a kritické myslenie a podporiť tímovú prácu a spoluprácu. Hráči sa rozdelia do 2 až 4 tímov. Každý tím dostane mapu pokladov s indíciami, ktoré ich privedú k skrytým pokladom zakopaným v piesku. Po ceste budú musieť tímy splniť výzvy, ako napríklad postaviť hrad z piesku alebo urobiť mlynské kolo, aby odomkli ďalšiu stopu. Poďme na to. Hráči sa rozdelia do tímov po 4 a každý tím dostane mapu pokladov. Mapa pokladov obsahuje stopy, ktoré vedú k skrytým pokladom pochovaným v piesku. Nezabudnite po skončení hry upratať všetok odpad.